Vítajte v relácii Žarty na stôl. Tieto rozhovory sú zostrihané a slova mojich hostí sú vytrhnuté z kontextu. Diváci by mali vedieť, aký bol kontext. No veď hej, ale toto je zábavná relácia. V každom prípade máme tu ďalšieho kandidáta na prezidenta, pána Kčorkčoka. Ja by som chcel byť prezident, ktorý... Veď hej, dostaneme sa aj k tomu. Vítajte, pán Čorkčok. Ďakujem za pozvanie. No, takže vy by ste chceli byť prezidentom? Prezident Slovenskej republiky. No však dobre, ale nemusíte ma stále prerušovať. Ja vám dám priestor. Určite by som využil priestor, ktorý prezident má. No veď OK, ale ešte prezidentom nie ste. Si myslím, že voľby mali byť skôr. No nedočkaví ste. Ale veď čak budú už 23. marca. Hej, no ale musíte dať ľuďom čas. Nech si voľbu rozmyslia, pretože nie je moc čoho vyberať. Zdieľam aj ich znepokojenie, aj ich odmietanie. A čím sa líšite od ostatných kandidátov vy? Tu prezident, hlava štátu Slovenskej republiky, to má nakreslené. Vy sa oslovujete v tretej osobe? A pripomínam, že ešte prezidentom nie ste. A ja sa cítim byť inšpirovaný. No však OK, ale ukážte teda, čo ste nakreslili. Ja im chcem dať moju víziu. No, krásne to je. Toto ste vy, hej? Aha, a tu držíte metlu, hej? Že upracete Slovensko. To je veľmi originálne. Ja vidím, že to sa u občanov chytá. No to hej, nám netreba veľa. Stačí sa usmiať, niečo nasľubovať, niečo nakresliť. Toto budete mať na billboardoch? No tak, samozrejme. Tak to držím palce. A tú mapu Slovenska to ste nakreslili len tak z hlavy, alebo ste sa inšpirovali niekde na internete? No, ja sa nechávam inšpirovať naozaj z mojich ciest po Slovensku. Včera sme boli vo Zvolene, v piatok ideme do Komárna, budúci týždeň. Hej, ale to by sme tu mohli otestovať vaše vedomosti o Slovensku, nie? Naša krajina patrí všetkým občanom. Hej, nepochybne, ale mal som skôr na mysli taký menší testík z geografie. Ale viete, čo je ešte zaujímavé? Ale vonku sa oteplilo. Ale no tak, nezahovárajte to počasím. Minulého kandidáta som tu skúšal zo slovenčiny a vás môžem z geografie. Tak sa o tom poďme rozprávať. Ja sa cítim byť, aj mám chuť, aj mám akú takú skúsenosť zahraničnú. Tak k zahraničiu sa možno dostaneme, ale na začiatok možno slepú mapu. By sme si nemali zatvárať oči nad tým, že kde sa naša krajina... Nie, pri slepej mape nemusíte zatvárať oči. To sa len tak hovorí, pretože na ne nie je zakreslené nič okrem hraníc. Nie je to náhodou tak, že... Ale nie, je to tak, ako som povedal. Poďme teda hádať miesta na mape. Pokojne vám poviem, kde hej, ale najprv sa od Slovenska trochu vzdialime, hej? Nechcem takto na diaľku sa... No tak, tu môžete vidieť obežné dráhy planét našej slnečnej sústavy. Tam sú... Áno, tu sú. A nájdete obežnú dráhu našej planéty? Ten oblúk je zdanlivo nesúvisiaci. Súvisiaci, nesúvisiaci. Kľudne sa sústredte iba na planéty. Som za... Tu? Tam je Tu? ten svet. Tu? Je to tak? Bol som schopný. No to teda, ale ešte sme len na začiatku. Poďme bližšie k našej planete. Sa vykláňame do jednej strany. Ste všímaví, ale skúste mi povedať, kde sa tu nachádza Európa. Poviem aj k tomu prvému. Áno, máme vychýlenú os. Ale mám pocit, že sa vyhýbate otázke. Ja neunikám od otázky, ale sa nejakým spôsobom vykláňame a odkláňame. Však to sme už počuli, ale mohli by ste odpovedať aj na moju otázku, nie? Ako to bola otázka, že či... No či viete, kde sa nachádza Európa? Tu máte mapu. Európska únia. Nie Európska únia, ale Európa. Ako to je? No Európa. Ale tak keď ukážete na Európsku úniu, tak by ste sa snad mali trafiť do Európy. Tam je... No, gratulujem. Tak poďme teraz ešte bližšie k našemu Slovensku. Rýchla otázka. Koľko má Slovensko približne obyvateľov? To, čo má 480 miliónov, alebo koľko? No, nie tak úplne, ale viete, čo toto potom radšej vystrihneme. Si stojím za každým jedným slovom, za každým jedným rozhodnutím. No ako chcete. Ospravedlňujem sa, už vám nebudem dávať takéto bonusové otázky, bolo to trochu neprofesionálne. Hej. Predovšetkým je to veľmi nepoctivé. No dobre, tak možno niečo na odľahčenie na záver. Kde sa nachádza Slovensko? Tak ja si myslím, že je úplne zreteľné, že kde je... No veď hej, však iba zo srandy ukázať, kde je. Je súčasťou Slovenskej republiky. Slovensko, že je súčasťou Slovenskej republiky?
Povedal som a stojím si za tým. Však hej, ale ja som chcel iba, aby ste ukázali, kde sa tu nachádza. Ja som na to odpovedal. No dobre, ja viem, že náš kandidát na prezidenta vie, kde sa nachádza Slovensko. Je to presne naopak. Opak je pravdou. No tak to sa tých volieb začínam trochu obávať. Myslím si, že by bolo naozaj férové občanom Slovenskej republiky povedať: nebojte sa. No tak teda, ak nás niekto pozerá a počúva, dovidenia a nebojte sa. Ale nikto nás nepočúva. Nikto nepočúva.